Čaute. Ahoj. Rozmýšľam, že aké je iné divadelné predstavenie, kde ste sami za seba a sedíte takto štyria oproti publiku. Vlastne asi také predstavenie úplne neexistuje, že? No, dneska je ten čas, aby si měl dlouhý úvahy, opravdu. No, dneska nie. To je po nás totiž černý divadlo, no, takže nám vzkázali, že musíme po hodině a vysvětlit, že imigranti hrajou co. Kolem prostě 70 by měli přiběhnout. 70 by sme mali skočiť, ale skočíte. Tak jsme se dohodli, že neskončíme. Že sa nevrátí. Aj tak v tom čiernom divadle nie je nič vidno podľa mňa, že to neviem. A vôbec. Dobre, ale začneme hneď na úvod s hrou, kde si zahrajú všetci štyria a ja mám tak celkom rád, lebo vždy sa mi snažím zistiť, že či sa nejakým spôsobom posunula, hlavne teda, či sa posunula symbióza, alebo teda súhra dvojice Michal spoločne s Igorom nejako vpred, lebo ja musím povedať jednu vec, že vidíte, že Ondra s Richardom sa veľmi tešia na to. Je to logické, lebo im tá hra ide celkom dobre. To znamená, musia rozprávať ten istý text synchronne ako dvojice, aj keby boli jedna osoba. Tej druhej dvojici to ide tak, no, aby si to neoblížil, no ja neviem, jak to povedať. Ide mi to na hovno, no, tak ako... A ja sa, zatiaľ sme túto hru nikdy nehrali v inej kombinácii, pretože ja tak verím, že sa to nejako zmení alebo zlepší na tej strane. A uvidíme, ako to bude dnes. No, otázka ale je, že kto oni dva budú, pretože mal by to byť ako keby dialog medzi dvoma osobami. Kto by oni dvaja mali byť podľa vás? Romeo a Julie. No, Romeo a Julie je veľmi konkrétne čosi, ja by som skôr išiel do takého niečoho abstraktnějšího, to je respektive štandardnějšího. Ale promiňte, proč my se už držíme, když se ještě nehraje? Se naučili od nás. Už takhle přicházíme do divadla. To je zaujímavá úvaha, vieš. OK, čiže... Ako? Takto, ono by to malo byť nejaké konkrétne... Policajt a prostitútka. Policajt a prostitútka. Policajta, prostitútka, tak ja by som bol možno celkom rád, keby prostitútka tentokrát bol Michal spoločne s... Ježiš, tak ty vole. Kraťarovicky, kurva. Ale já můžu být volna, mě to je jedno asi. A nemůže to být jako zkušený policajt a mladší policajt? No, že by teoreticky, no, už na to vždy chci být kurva, že... Tak jdeme viac nějakou šťáru k těm pracovnicím a... No dobre, nie, len rozmýšľam akože, Richard, že možno ja by som vedel byť v tvojom prípade, ako by som ja chcel byť kurva v tvojom prípade, že si zahráme pár týždňov. Dobre, čiže dvoja policisté, to znamená jeden mladší, vy budete ten mladší tým pádom, OK, a skúšenejší bude tým pádom Michal s Igorom. Jediná vec a celé zadanie je, že musia rozprávať naraz synchrone ten istý text. Ako zadanie to znie jednoducho, pozerajte sa. Dobrý den, pane nadstrážmistře. Jak budeme při dnešní akci postupovat? Tebe to leze jak schlupatý reky. Ale musím ti za prvé, že já mám doma zvíře. Je to pes. Chceš ještě? Tak pes. Jmenuje se Rasta. Ale to ani nevím, proč ti říká. Možná proto, že je pondělí. Ale úterý půjdeme do kostela, kde se pomodlíme před Bohem. Pane nadstrážmistře, kdy jste proti prostitutkám zasahovali naposledy? Jo, to bylo v 80. Těsně předtím, než padl. Šel jsem takhle po dálnici. A vidím
Černý. Šlehrka. Šplná. Šrejk. Co ty tady děláš? Já na nic postavu. A já tu jen tak stojím. Na mě se koukej. Souro. K zemi. Lehni si tady na zemi. Tě prostruju ti všechny doklady. Jaký je správný postup při zatýkání prostitutky, pane nadstrážmisce? Musíš mít odznak. No, ja by som bol celkom rád a veľmi tak atypicky väčšinou nehráme v takomto poradí túto hru, keby sme si zahrali druhú obľúbenú moju hru z košiara mojich obľúbených. Hra sa volá Nespokojný režisér.